Svätý Marek Asketik hovorí, ak nejaký zjavný hriešnik sa nekajal až do samotnej smrti nebol vystavený žiadnym trápeniam, môžeš si byť istý, že v jeho prípade bude súd bez zľutovania. Toto poučenie patrí medzi tie, ktoré majú silu znepokojiť srdce človeka a nútia ho k reflexii nad vlastným životom. V súčasnej dobe by sme im mali často načúvať, pretože mnohí žijú v ilúzii, že môžu žiť úplne podľa vlastných chúťok a napriek tomu očakávať dar večného života. Náš Spasiteľ však varuje, vchádzajte tesnou bránou, lebo široká brána, pristranná cesta vedie do zatratenia a mnoho je tých, čo cez ňu vchádzajú. Nie každý, kto mi hovorí, Pane, Pane, vojde do nebeského kráľovstva, ale iba ten, kto plní vôľu môjho Otca, ktorý je na nebesiach. Mnohí mi onen deň povedia, Pane, Pane, či sme neprorokovali v Tvojom mene, nevyháňali sme v Tvojom mene zlých duchov a nerobili sme v Tvojom mene veľa zázrakov. Vtedy im vyhlásim, nikdy som vás nepoznal. Odíďte odo mňa vy, čo páchate nepravosť. Musíme si pamätať, že naše srdcia sa ľahko podávajú zábudlivosti, pre ktorú môžeme upadnúť do nečinnosti, ktorá je katastrofálna pre prácu na spáse našej duše. Toto je dôvodom, prečo svätí učitelia duchovného života zdôrazňujú nutnosť dvoch každodenných asketických cvičení. Prvým je duchovné čítanie, ktoré človeku nielenže pripomína cieľ jeho života, ale prináša praktické rady na jeho dosiahnutie. Druhým je pamätanie na smrť. Toto cvičenie vedie k rozpoznaniu dôležitých vecí od tých, ktoré sú nielen márnením vzácneho času na pokánie, ale mnohokrát nás hriešným spôsobom odlučujú od Krista.